Teraz poprosím o slovo Her Excellency Daphne Bergsmu, veľvyslankyňu Holandského kráľovstva. What is the European Union? What is Brussels? Brussels is far away, and we do not understand what all these people are talking about. We do not understand what all these members of parliament in Strasbourg are talking about. It's far away, and it doesn't influence us. That is not true. As you might have noticed, the European Union is there every day in your life. Vážený pán predseda Národnej rady, vážená pani veľvyslankyňa, vážení predsedovia jednotlivých výborov v Národnej rade Slovenskej republiky, vážený pán Hajšel, vedúci zastúpenia Európskeho parlamentu v Bruseli, moja kolegyňa, vážená pani Matisová, ktorá je vedúca zastúpenia Európskej komisie tu v Bruseli. Oslovil som vás preto, aby som vám v prvom rade mohol poďakovať. Aby som mohol poďakovať vám za to, že sa dnes toto stretnutie mladých ľudí, ktorí sa budú zaoberať európskymi záležitosťami, mohlo odohrať na pôde Národnej rady. Čo je mimoriadne symbolické preto, lebo sú to študenti zo Slovenska, ktorí sa zaoberajú európskymi záležitosťami a môžu tak robiť na pôde Národnej rady, kde naozaj dochádza k tomu azda najsilnejšiemu prieniku medzi tým európskym a tým slovenským. Dobrý deň, dámy a páni. Chcel som len vyjadriť radosť, že dnes v Národnej rade, v budove Národnej rady Slovenskej republiky v Bratislave sa koná jedna príjemná, nádherná udalosť. Je to modelový Európsky parlament. Mladí ľudia z celého Slovenska súťažili v krajských kolách a dostali sa sem až do národného finále a budú sa prejavovať ako skutoční europoslanci. Tu v priestoroch, ktoré sú na to určené pre parlamentarizmus, pre vyjednávanie, si budú skúšať, ako by vedeli obhajovať niektoré témy, ktoré sú stanovené aj na tento ročník modelového Európskeho parlamentu. Bol som pozvaný, aby som sa im prihovoril. Budem hovoriť o tom, aké dôležité je zaujímať sa o veci verejné, ako je dôležité zaujímať sa o spoločné dobro, ako je dôležité byť na to pripravený, mať napríklad jazykovú výbavu a odbornú prípravu. No a myslím si, že to bude jedno krásne, príjemné, ale aj pracovné stretnutie, ktoré bude o politike, ktoré bude o veciach verejných a ktoré bude o našom Slovensku. Ďakujem pekne.